Ani, no tak takto ja vždy dopadnem, vieš? U týchto našich kamarátov, respondentov, ku ktorým Minule chodíme. Minule si hrávala, teraz zase čiernu ryba som priviezuješ. Vieš, ale zasa musím ja povedať, že s radosťou. A u teba úplne. No, ale dnes sme tu len tak zo srandy. Toto parenisko si mi nedávno ukazovala a bola tam taká malinká redkvička a pozri sa, jak ti to tu rozburnelo. Rozdivočelo sa to. Úplne na, šialené. Áno, áno. Aj huby tu máš, pozri sa. Hej, no veď vieš, že ja huby tunak v našej záhrade podporujem. Áno, áno. Možno si už počula o spolupráci hub a vyšších rastlín. Hovorí sa tomu mykorýza. Áno, áno. No dnes sa rozprávame o tom, že máš zmiešané spoločenstva v rôznych záhonoch, že ty nerobíš v permakultúrnej záhrade žiadne riadky ani spony, ale nechávaš tie rastliny a plody spolu nažívať. Áno, no je tu džungla redkvičiek, ktoré už v tejto chvíli nechávam ísť do kvetu a do semena. Áno. Lebo aj tie kvety, aj tie semena, tie šešule s tými semenami, pokiaľ nie sú zdrevnaté, tak sú veľmi chutné. Aha. Dokonca v niektorých štátoch práve jedia semena a tie kvety. Došala, tu by som si to šupla. Kľudne. Hanka, aké sú teda výhody týchto spoločenstiev? Napodobujeme prírodu, ale samozrejme zámerne sadíme rastliny také, ano, ktoré sa navzájom kamarátia. Ale hlavne takto sa rastliny podporujú v raste, v hospodárení s vodou, so živinami a navzájom sa chránia aj pred rôznymi škodcami. Nie, to je socializácia, Hanka. Oni pokecajú a nie je tebe tiež lepšie, keď s niekým trošku pokecaš. Nie, ty máš lepšiu psychiku, zdravšia si to, ja tomu úplne rozumiem. A vieš, že vôbec nie si ďaleko od pravdy? Tak. Čiže toto si ty dala takú tú fóliu. No, toto je taká tá nejaká textília, alebo čo to je, aby mi tam nešli naše, áno, hydinové kamarátky. Čo tu máš? No, hlavne toto je samovysev. Aha. Zo samovysevu sú vždy tie najsilnejšie rastliny. Toto je novozelandský špenát. V týchto prírodných záhradách nie sú monokultúrne záhony, to znamená, a nemáš tam ani také nejaké... Len mrkvička, len cesnačík. Máš tam zmiešané spoločenstva. Áno. Toto tunak je trošku viacej usporiadané, je to aj v takých líniách, kvôli tomu, aby som ukázala na kameru, čo to vlastne je. To sú fazulky, áno. To sú redkvičky. Tu máme zase fazulky. To sú zase fazulky. Špenát veľký. Čo to sú nechtíky. Áno. No. A stane sa ti, že to niekedy presadíš? Alebo... Ja to tak robím, že ja nechám prírodu, nech si posadí. No, no. A ja to potom rozsádzam na miesta, kde to naozaj chcem mať. Áno. A máš ešte niekde nejaký záhonček? No, a teraz ti ukážem. Toto bolo také usporiadanejšie, ako na ukážku, aby teraz sme videli. Toto sú zemiaky v slame, ale tunak pomedzi tie zemiačiky. Pozri sa, že aj kvitne. Cukina. Áno. A tunak zase vidíš fazulu. Kričkovitú. Aha, to je iná, áno, áno. Fazulka kričkovitá, zasadená medzi zemiakmi. Áno. Túto kombináciu nemajú radi mandelinky. Takto. Toto. A navyše, tým, že vlastne tu nemáš monokultúru zemiačikovú, ale máš tu myš, máš všeličoho možného, tak tie mandelinky sú zmetené. A neveď, na bodu raček susedovi, kto vie. Počúvaj, ale ešte ti musím ukázať. Povedz. Tomuto sa hovorí, že paradajková veža. A tie paradajky vlastne budú takto raz v rámci toho pletiva. Áno. Tunak pekne to pletivo bude robiť pre nich oporu. Jasné. S tým, že ešte niekto v strede majú nejakú rúru a vlastne polívajú cez tú rúru tie paradajky. Ale počkaj, to je super. Paradajky nemajú radi polievanie z vrchu. Aha. Čiže oni majú radi polievanie ku koreňom, takže kvôli tomu. Hanka, mám pocit, že tu by sme naozaj mohli byť s tebou 24 hodín denne, aby sme ťa točili a pozorovali, ako ty pozoruješ. A to je vlastne nekonečné. Som väčší pozorovateľ. Takže si to necháme na budúce. Súhlasíš? Súhlasím. Laktik na to. Laktik.